Čau, čau. Dobrý deň, ja by som vám chcel povedať o tomhle serveru. Ja by som vám chcel na ňo pozvať. IP bude v popisu, máte tu zadarmo free, môžete tu hlasovať, tu máte napríklad, tu máte tak 64 a tak. Pak tady máte VIP, Silver, Gold, Diamond a Platinum. A tu máte ceny 2 € za Silver, 4 € za Gold, 6 € za Diamond a Platinum, VIP za 8. Tu sú výhody. H2 môže psať chváľmi do chatu, môže robiť resku 157 3-krát, tady si to môžete stopnúť a kuknúť, aj tady si to môžete stopnúť a kuknúť, tu si to môžete tiež stopnúť, a tu tiež, tu sú najlepšie výhody, lebo to je najlepšie VIP. Máte tu zadarmo flick, každý človek, sú tu všelijaké minihry, dostanete na začiatku takéto tady sú minihry a takhle môžete si kúknúť. Pak je tu shop, drevo, pak pak lago, nejde myška, dobre. Pak je tu odpadkový koš, tak, pak sú tu kity, tady si myslíte kit start, kit jídlo, kit těžba a kit lovec, tady Adamek, Envoy, tak, pak majitel tu je Battle Fury, zástupce Ainion, dneska to neviem kde je, to neviem čo je, myslím ešte je Aniona, admin Gatman, ďalší admin Dusty a admin Marquez, potom Helper, Cidla, Helperka Kizik je, a tak sú tu enchanty, sú tu aj doly, takéto, vidíte, je tu Diamond, no počúvam, čo sa tam môže dať, toto tam môžete nájsť, Diamond a takto, tak, vidíte Redstone, Glowstone, sú tu Jobs, ja som šla join, tak, Dimo 33 horník, staviteľ 16, drogovač, mám money 48 000, tak, za chvíľku tu budete, tak troška dia server select time for mine, sú doly, zlato, tak, lazuli, tak. Tak to by bylo asi z pozvánky všechno, tak čaute.